telku? Voľná telka. To pozeráte. Čo pozeráte? 11 najobľúbenejších televíznych staníc zadarmo. Ktoré vám prináša Voľná telka. Na anténu bez mesačných poplatkov, bez viazanosti. Voľná telka. To pozeráte. Ste pripravení chytiť ďalší program zadarmo? Tak chytajte, je to šupa. Superšportový Slovak Sport 3. Od Voľnej telky. To pozeráte. Tieto miesta už o pár dní ožijú. Tu budú Inči a Yogi čakať dieťa,
Sem sa nasťahuje liečiteľka Viola Dušičková s rodinou, Freskot vylieči Karolovú babku v kuchyni a na tejto sedačke to Jakub s Ivankou spolu opäť skúsia. Tak nejak som rozmýšľal. Kuba, prestaň. No tak to môžeme vyskúšať. Tento rok sa nemohol lepšie ani začať. Tadá, sťahujeme sa. Povedala som niekedy, že odchádzam navždy. Nie, nikdy nie ste sám. Vážne. Kedy má Angelika termín? Pôčného. Myslím, kedy rodí. Jej, ty čakáš bábätko? Ja budem bohatá a krásna a ty budeš zdravý a zdravý. Ale to niekedy nestačí. Nový, zábavnejší panelák. V pondelok o 20:20 na Jojke. Veď vy ste mi zjedli celý plech. Janka, neni, ja som v živote nejedol intuitívne. To sa nedá prestať jesť, toto.